1. 2023, rieka Ipeľ, mesto Poltár. Ipeľ je takmer 200 km riečka, ktorá tečie do Chlaby, kde chodím pravidelne aj k sútoku Dunaja a Ipla. Poviem okolo 200 km, hraničná rieka. Most bol postavený medzi rokom 1554 až 1596. Dlho stavali. Účel si pozrieme z vrchu, naozaj len jaký jeden rebríňak mohol zariela prejsť a či to bola až taká veľká rieka, alebo prečo to stavali, ťažko povedať, tri oblúky. Rekonstrukcia bola z pôvodného materiálu, takto to vyzerá. Prietok vody v Lodku neviem, ale naozaj teraz je toho menej. Takže nad mostom je vodná nádrž Malinec a máme samotný pramen, ktorý pridávam k tomuto videu. Pokračovanie ďalej. Ipeľ, Ipeľ, Poltár, Poltár. Je to taká súčasť Poltára. Z druhej strany tri oblúky, dĺžku neviem, takže v každom prípade zaujímavá raritka. Čiže ja tu bude, že bude prebiehať ďalšia rekonštrukcia. No, veľa pokazaných mostov je na Slovensku, či táto je najdôležitejšia vec oprava, ale v každom prípade ako pamiatka je to pekná. Opakujem, 1556, 54 až 596. Vraj to bola obchodná cesta, Pilakovo Poltár, Lučenec. Ťažko povedať, ako to tady to šlo, samozrejme Lučenec a Pilakovo je bližšie k sebe, cez Poltár nechodili, ale vozy nejaké mohli dať ďalto chodiť, takže účel si trošku vieme dovysvetľovať, ale či je to pravda, ťažko povedať. Takže ešte jeden pohľad z tejto strany. Už na Slovensku, ešte sa tu píše aj Celská vrchovina, ale to by som povedal, že trošku ďalej, ale v každom prípade je to pekný kraj, ktorý treba navštíviť a verím, že vás to tu bude baviť. Ďakujem za pozornosť.